Tento obraz, posledné fragmenty nás, vznikol ako štvrtý alebo piaty zo série takých vymiznutých chýb akoby. Riešim akoby človeka, ako sa chová vzťahovo v určitých situáciách a najmä v kolektíve, lebo v posledné rok alebo posledné 2 roky ja zažívam rôzne situácie v kolektívoch, ktoré sú také akože zaujímavé na pozorovanie, že niekedy z toho kolektívu trčíš alebo si taký outsider. Ma zaujímajú teraz také kolektívy, čo od teba chcú niečo, že napríklad športovci alebo ženské futbalistky. Vlastne je námed za mnou a chcela som taký námed, že súdržných futbalistok, že žien, že sa mi páči, keď ženy pri sebe držia. Že aj v živote proste, keď chceš niekde fungovať, tak ty musíš fungovať v tom kolektíve. Kto to nevie, tak potom rieši veľký problém. Vzniklo to vlastne preto, že ja som chcela riešiť tú maľbu trochu inak, že zosvetľovať ju a na niečo prísť, že ako používať treba aj ten uhlík, farby, ako používať pri tej mojej maľbe, na čo som zvyknutá, na ktorú som zvyknutá. Tento rok som mala taký výskumný, že som chcela na niečo prísť.